Vítaj pri dnešnej meditácii. Dnes sa budeš sústrediť na svoje fyzické pocity v tvojom tele. Budeš skénovať svoje telo a uvedomovať si, čo práve teraz vnímaš. Či už je to napätie, uvoľnenie, dotyk tvojho oblečenia, alebo možno nič konkrétne. Kedykoľvek si všimneš, že tvoja pozornosť sa presunula niekde inde, len ju pomaly vrátiš k svojmu telu. Započúvaj sa na najbližších pár minút do svojho tela a všimni si, aké fyzické pocity cítiš, bez toho, aby si ich nejako súdila. Nájdi si akékoľvek pohodlné miesto a pohodlný set. Venuj si zo pár hlbokých nádychov a výdychov. Zavri oči. A najbližších pár momentov si všimni, ako sa striedajú tvoje nádychy a výdychy. Aké sú? Pomaly dovoľ svojmu dýchu prejsť do jeho prirodzeného tempa. Svoju pozornosť presuň k svojej hlave. Všimni si temenu svojej hlavy. Tvoje čelo. Uvedom si, či držíš akékoľvek napätie v svojom obočí. Ak áno, môžeš túto časť prirodzene uvoľniť. Všimni si aj svoju sánku. Držíš aj tu nejaké napätie? Zavnímaj aj zadnú časť tvojej hlavy. Miesto, kde sa tvoja lebka spája s chrbticou. Uvedom si akékoľvek pocity na krku a v ramenách. Cítiš tu nejaké napätie? Pomaly prejdi od ramien až ku končekom prstov na rukách. Zavnímaj svoje lakte, predlaktia, zápestia, dlane. Všimni si, čo cítiš v tejto oblasti. Presun sa ešte raz naspäť k svojim ramenám a presuň pozornosť k lopatkám. Cítiš tu nejaké napätie? Alebo sú naopak uvoľnené? Prejdi k svojim rebrám a zavnímaj, ako sa rozpínajú každým nádychom a ako sa s výdychom opäť zmenšujú. Pokračuj k svojmu bruchu a zavnímaj akékoľvek vnemy, ktoré sú tu, a opäť bez toho, aby si ich nejako súdila. Všimni si,
či sú svaly tvojho brucha napnuté alebo uvoľnené. Uvedom si, ako sa tu odzrkadľuje tvoj dých. Skús zavnímať aj svoj spodný chrbát. Jeho jednotlivé stavce. Uvedom si aj pravé a ľavé bedro. Cítiš tu nejaké napätie alebo uvoľnenie? Presun svoju pozornosť aj k svojim stehnám. Najprv spredu a postupne si všimni aj hamstringy, zadnú časť stehien. Skús si uvedomiť aj svaly v tejto časti a precítiť, či sú uvoľnené alebo napäté. Pomaly sa premiestni ku svojim kolenám a na chvíľu ich len pozoruj. Presun svoju pozornosť k píšťalám a lítkam. A opäť zavnímaj, čo v tejto oblasti cítiš. Uvedom si aj svoje členky. To, aké pocity v tebe vyvolávajú. Či sú stuhnuté, uvoľnené. Ako sú položené. A postupne si uvedom aj chodidla od členku až po končeky prstov na nohách. Skús zavnímať každú ich časť, každý jeden sval, ktorý ťa každý deň nesie. Zavnímaj, čo cítiš tu. Pomaly ešte raz preskenuj svoje telo od končekov prstov na nohách až po temeno hlavy. Všimni si akékoľvek vnemy, ktoré k tebe prichádzajú. Túto techniku môžeš použiť kedykoľvek počas dňa, keď sa potrebuješ zrelaxovať alebo uvoľniť napätie, ktoré cítiš. Keď budeš pripravený, pripravená, pomaly otvor oči.